ty si homofób. Ale nie som. Ale si? Prečo? Lebo nemáš rád gejov. A? A? Tak keby som mal rád gejov, tak som asi gej, ne? Toto je za kravinu. Normálni chlapí nemajú radi gejov. Čo, všetci sme homofóbni? Áno. Vy máte rád gejov? No, to je teraz irrelevantné. Normální chlapi. A čo, gejovia nie sú normální chlapi? Nie celkom. A keby bol tvoj otec gej, mal by si ho menej rád? Keby bol môj otec gej, tak tu asi nesedíme. A keby bol Karol gej? Karol je gej. A keby bola tvoja asistentka Julia lesba? A mohla by byť... Myslíš, že by mohla byť lesba aj tá nová recepčná? Jej, tak toto je. No, už rozumiem. No, vidíš, nie som homofób. Nie som.